múdrosti predstavenia novinien a úspechu značky Ford za rok 2012-2013. Programy zahraničné obdivu označilo skupina umelcov, ktorí svojím show programom zvýraznia podstatu a prednosti svetovo oslivný model značky Ford. Ja som teraz na práci zapozvala pána Semiana, generálneho manažera spoločnosti Samerúza Slovania a požiadala ho o pár slov na úvod. Dobrý večer, dámy a páni. Dovolte mi, aby som vás ja privítal na večere, ktorú sme nazvali Ford Show. Dali sme mu ešte prihlásku 2013. Možno sa ste ospravili nejaká tradičná akcia, ale budú zbraní na tvoj bol. Tak je to taký neoficiálny multiročník. Prečo sme túto akciu uspravili? Máme na to niekoľko dôvodov. Asi hlavne je ten, že vám chcem predstaviť pár nových modelov, ktoré by mali predznamenať lepšie časy pre nás, lebo doba je zlá a nehodne počúvame, čo sa nám nazvali z všetkých strán. Žiaľ, týka sa toho automobilu, ktorý musí to uvoľkom a preto všetkým v Európe, veľmi dobre vidíte, ako dopadlo v 2012, predalo sa roko ťažko, nejakých 12 miliónov osobných náhodov, čo je proti 15 miliónom v roku 2006-2007. Naozaj veľký prepad. Týka sa to všetkých značiek a bohužiaľ týka sa to aj nás a veľmi veľmi nakladov mnohých ľudí s tým, ako situáciu zvládnuť. Zrejme si sa zachytili, že Ford oznámil, že v roku 2014 uzatvorili továren v Belgicku, prvom do svojich fabrík európskych a presunie výrobu do španielskej Valencie. Je to jeden z krokov, ktorými sa Ford snaží dostať naspäť do zisku, pretože straty, ktoré vykázali vlani a vykáže aj v tomto roku, sú veľké a takto sa fungovať nedá. Zdravotné opatrenia sú nutné, urobia to určite aj iní, niekto už podobné kroky rozhodli a malo by to pomôcť značke v budúcnosti. Čo chceme na tomto meste povedať, že my sme hlavnou značka, ktorá je naozaj celosvetová a v situáciách, ktoré práve môžu využívať to, že tie krízy sa vyvíjajú, alebo situácia sa vyvíja na rôznych trhoch sveta rôzne a chvála Bohu Fordu sa darí sa mu veľmi v Severnej Južnej Amerike, takisto v Číne, takže naša značka má na to, aby situáciu nejakým spôsobom pozitívne riešila. Jediná cesta pri znižovaní dopytu je samozrejme postovať zákazníkov novými výrobkami, ktoré budú modernejšie, kvalitnejšie, rýchlejšie, väčšie, ľahšie, akékoľvek skrátka, lepšie ako tie prémie a lepšie ako tie, čo podúkajú v konkurenti a na túto kvalitnú Ford zároveň dostatok finančných prostriedkov na iných trhoch, aby vedeli prekvernúť aj ťažkosti v Európe a vedeli priniesť nové modely aj na tomto trhu. A predstavíme vám niekoľko nových aut, ktoré sú nielen nové, ale sú takými, ako som pred chvíľou hovoril, znamená, sú lepšími a dôkazom toho je viacero ocenení, ktoré jednotlivé auta i niektoré komponenty ako motor napríklad získali a mali by nám byť zárukou toho, že sa situácia dobre obráti. Týmto sa chceme dneska pochváliť, nechceme sa chváliť nereálnymi číslami, ktoré sa deje na tomto trhu. Dokonca sú tu značky, ktoré vyhlasujú o tom, že majú najpredávanejšie auto v kategórii v nejakom decembri 17. medzi 11. a 11.30 niekde v Európe, ale takýmto sa chváliť nechceme. Chceme sa chváliť naozaj tým, čo je reálne a čo by nám som rád dal pomôcť v najbližšej dobe.
Tak a závěr, dovolte naozaj už len pár slov, aby sme vás úplne nezničili. Chcel by som poďakovať obom kolegom za predstavenie všetkých našich noviny. Verím, že vás tieto auta zaujali a hlavne verím, že sa vám zapáčia a až si odskúšate, naozaj vás presvedčia, ako bolo povedané niekoľkokrát. Myslím si, že obsahujú dostatok noviny a technických vylepšení na to, aby nám zabezpečili to, čo som hovoril na začiatku, a to je lepšiu budúcnosť. V tejto dobe, okrem nových modelov, na čo ešte vsádzame, je aj rozširovanie dealerskej siete, a chcel som vás informovať, že sme pred koncom minulého roku rozširili sieť o nového predajcu Martiny, spoločnosť Jerry Martin, ktorá sa pred Fordom venovala Nissanu, a to úplne od začiatku. Bol to jeden z prvých predajcov Nissanu na Slovensku od roku 92. A v týchto dňoch začína činnosť ďalší predajca Honiči. Je to spoločnosť, ktorá sa venuje okrem iných činností aj opravovaniu ako autorizovaný opravca vozidiel značky Mercedes. Spoločnosť sa volá Intorco, tým pádem bude Ford na Slovensku zastupovať 15 spoločností. Na záver som chcel sa ešte predsa vrátiť k tomu názvu, ktorý sme tomuto podujatiu dali. Ford Show má niekoľko modelov, ktoré som spomínal, ale ďalšie, že sme sa rozhodli predstaviť nové novinky takýmto spôsobom na miesto účasti na Bratislavskom autosalóne, ktorý bude zhruba o mesiac. Mali sme na to viacero dôvodov, jednak časových dôvod, pretože auta práve uvádzali do predaja, niektoré sa už nejaký týždeň predávajú. A druhý dôvod je nevhodnosť priestorov, ktoré nám boli ponúknuté do organizátorov, ktorým sa rozhodli na autosalóne sa nezúčastniť. To je druhá, druhý taký dôvod. No a na záver som chcel vyjadriť presvedčenie, že možno, že prvý ročník a tento multi sa uskutoční ešte tento rok, pretože by sme vám radi predstavili ďalšie novinky a veríme, že ešte do konca roku prídu, mali by to byť užitkové auta, nová generácia modelu Connect a ďalší nový väčší tranzit, väčšia dodávka pod názvom Transit. Posledná novinka, ktorá ešte svatstí tento rok, by malo byť nové malé SUV pod menom Megasport predstavené na Žene. Tak toľko našim novým modelom. Ešte raz mi dovolte vyjadriť presvedčenie, že sa tieto auta budú páčiť nielen vám ako odborníkom, ale aj slovenským motoristom a že nám to pomôže vylepšiť číslo reálne. Ďakujem vám za pozornosť, ďakujem vám, že ste si našli čas a prišli s nami tieto auta si pozrieť. Ak by ste mali nejaké otázky, mohli by sme ich teoreticky zodpovedať teraz, aj keď mám obavu, že po vyššie hodinovom stání to je asi dosť náročné. V každom prípade sme tu, takže pýtať sa môžete aj kolegov. Ubezpečujem vás, že keď sa nám podarí ešte jeden ročník, ktorý to rok zorganizoval, tak budeme vás väčšie dôvodzajú sedenie, aby sme dovodu odkladávali. Tak sa vám za to ospravedlňujem. Pozývam vás na malé občerstvenie a hovorím, ak by ste mali nejaké otázky, aby môžem zodpovedať. Ďakujem.